americká demokracia podľa mňa už dnes má veľmi malú šancu na prežitie. Keď hovoríte o tých lojalistoch, to je samozrejme základná podmienka na to, aby mohol vládnuť týmto spôsobom. A to vidíme aj na Slovensku. Keď chce nejaký líder naozaj zahodiť všetky zábrany, potrebuje mať okolo seba ľudí, ktorí nebudú mať zábrany. A v tomto sú najspoľahlivejší ľudia, ktorí vlastne nemajú žiadne schopnosti, nemajú nejakú veľmi pevnú vnútornú predstavu alebo morálku, že sú dostatočne flexibilní. Jednoducho sú schopní, nemusia byť schopní, ale musia byť schopní čohokoľvek. A ich najvyššou pridanou hodnotou je práve tá bezbrehá lojalita, ktorá sa zakladá na tom, že oni vedia, že spolu s tým lídrom by padli aj oni. Jednoducho koniec Donalda Trumpa by znamenal pravdepodobne koniec väčšiny z nich. Samozrejme, závisí od toho, aký typ konca by to bol, lebo aj autoritárske režimy sa dajú zdediť, ale gro tých ľudí na rozdiel od prvej administratívy, kde mal ešte nejakých odborníkov, ktorí ho brzdili, tak teraz je obklopený naozaj super lojálnymi trkvasmi, ktorí sú ochotní urobiť čokoľvek, aby si udržali svoje pozície.